prvý arcibiskup, metropolita Prešovskej metropolii. Moji drahí bratia, Milan, prvý eparcha Košickej eparchie. Ty, milý môj brat Peter, nie Šimon, už Peter. Prvý eparcha Bratislavskej eparchie. Tu lietajú samé slova prvý. Dnes je grécko-katolícka cirkev na Slovensku prvá. Vyrástla za krátku dobu. Z väzenia, z temnoty, z ničoty, z pokorenia, keď sa jej uprelo právo na existenciu, vyrástla, z hrobu vstala, dostala konečne prvého svojho v moderných dobách biskupa, v osobe Jána Hirku, ktorého som mal radosť a česť tu na vysvetiť. Len taká náhoda, 17. februára, pred 18 rokmi. A od tej doby na slobode, ako sa to rozbehlo. Ako krásne vzrástla tá vaša cirkev. Ste na ňu hrdí a máte byť na čo. Vyrástli ste v cirkvi aj ten stav, ktorý je právny, to postavenie metropolity, cirkvi sui juris, svojprávnej, je znak zrelosti. Ale tá zrelosť zavezuje. Tá zrelosť sa musí naplniť. Pýtali sa ma teraz, keď mám kázať exercície, a viete, je ťažko kázať exercície kňazom a biskupom, že ja by som mal im kázať obrátenie. No ale my kňazi a biskupi robíme exercície každý rok. Tak koľkoraz sa máme obracať? My nemáme vždy tú istú liturgiu, že máme na štyri strany. Ale jedno obrátenie všetci môžeme spraviť. A to je obrátenie do hĺbky a do výšky. Týmto smerom. K tomu ja vás vyzývam. To je moja, padlo slovo výzva. Hej, aj pre mňa, aj pre vás je to výzva, tak na vašu grécko-katolícku, ako aj na rímsko-katolícku cirkev, ktorá práve v týchto dňoch takisto mala svoju hlbokú reorganizáciu. Ja vás vyzývam slovami Jána Pavla II., toho práve, ktorý je s nami aj dnes prítomný, na toto obrátenie do hĺbky a na obrátenie očí do výšky. Veru musíme zabrať na hĺbiny. Je to veľký deň. Prítomnosť nám čosi hovorí.
Tu každá osoba čosi prináša. To nie je len Prešovská sviatosť a svätý a slávny deň. To je deň celého Slovenska. To je deň cirkvi. A vy ste k tomu dali príčinu. Nech vás aj Pán ďalej požehnáva. Ale pritom nemusíme a nesmieme zabudnúť na našich otcov vo viere. Isté, že na vašich mučeníkov, ale nesmieme zabudnúť aj na toho biskupa, ktorý stál na počiatku práve v ťažkých dobách, ešte nie ako biskup, až konečne toho 17. februára, ale 1990, na počiatku tejto novej etapy, lebo to zaiste dnes sa končí jedna etapa, začína nová etapa, a to etapa do hĺbky, čo sa týka rastu, skoku. Isté, že skoku do novej etapy, ale skoku kvality, duchovnej kvality. Ja myslím na otca Jána Hirku, A tak vás pozdravujem na ten slávnostný deň 17. februára. Dajte to aspoň do cirkevného kalendára. Stojí to za to. Na ten slávny deň zo srdca, s radosťou vás pozdravujem, celú vašu cirkev a vašich nádherných biskupov.